Vyjadrím sa k monetizácii duchovná a podobne. Toto je môj názor, nikomu ho nenútim. Zober si, čo ti chutí. Poslednou dobou sa tým aj ja zaoberám a z vyššej roviny mi to príde také zvrátené, nepochopiteľné. Keď sme sa na to pozreli z pohľadu Krista, okrem toho, že Kristus je vnútorný proces, Kristovo vedomie a podobne, o tom natočím tiež video, tak mi to príde z pohľadu Krista, že by chodil a pomáhal, inšpiroval a to, kým bol, monetizoval, bral z toho profit absolútne zvrátené. Avšak však to celé chceme len preskočiť. Ísť najvyššej láske, bypassom, preskočením, čo keď si to tu máme zažiť. Áno, záleží na samotnom zámere a v dnešnom svete môžeme pozorovať, ako to väčšina ľudí si na tom postavila biznisy a nechutne to monetizuje a robí to len z toho účelu, za tým účelom. Ale čo ak je niekto, koho to skutočne je cesta a naplňa ho to a niečo dá zdarma, niečo si monetizuje, ten vesmír je všade prítomná hojnosť, energia, postará sa o nás, to všetko sa k nám aj tak dostane, je jedno akým spôsobom, ale myslím si, že skutočne záleží na zámere za tým. Taktiež včielka, ktorá opeluje kvety, má na oplatku nektár, proste sa nepýta, proste je. A my možno si snažíme sa buď odsúvať všetku tú hojnosť v úvodzovkách ten nektár, alebo ho strašne chcieť a priťahovať. Áno, duchovno, hojnosť a všetko už máme dávno v sebe, nikto iný nám to nedá. Malo by to byť zdarma, ale čo ak je niekto, kto je ochotný alebo nevie vlastne najprv, ako sa dostať k týmto všetkým veciam, k tomu duchovnú, k tej intuícii, k pochopeniu seba, že by prišiel niekto a nasmeroval ho niekto, kto si prešiel rokmi, skúsenosťami, bolesťou, pretože tu v dualite ako duše rastieme skrz bolesť, utrpenie, je to tak. Ten človek si tým prešiel uvedomovaním, bolesťou a podobne. Jeho cesta môže teraz pomôcť tomuto človeku. Nie pomôcť ako zachraňovať a odobrať karmu, to je biela mágia, ale skôr inšpirovať, to je dobré slovo. Ukázať mu a nasmerovať ho, ako sa vrátiť k samému sebe, pochopiť viac seba. Prečo by to tento človek, teda čo si prešiel tým procesom a inšpiruje takto druhých, mal to robiť zdarma? Samozrejme, môže, ale teraz podkopáva mnohí sám sebe, že nič nie je tak, alebo tak, je to aj. Záleží na zámere, na situácii, na výške vedomia a podobne. Takže tento človek áno, môže to robiť aj popri svojom biznise, svojich veciach a môže takto inšpirovať zdarma, ale prečo by si to nemohol aj spoplatniť? Prečo by mal robiť všetko len zdarma? Nie je to náhodou zakorenené, keď si toto často myslíme vo vine a v hanbe, v nízkej sebahodnote, napríklad my sa o to pokúšame a nejde nám to a niekto to má, tak ho obviníme, že on je duchovne povrchný a monetizuje si a nepoznáme ho vôbec. Myslím, že záleží na zámere za tým všetkým. A záleží aj na tom, aký máme vzťah k hojnosti, k peniazom, obmedzujúcim presvedčeniam a o tom natočím ďalšie video, tak sleduj môj profil.